Dobrý deň, milí trečiaci. Vítam vás na dnešnej hodine matematiky. Volám sa Anna Petrášová. Pre dnešnú hodinu som si pripravila písomné delenie trojciferného čísla jednociferným. Pripravíte si zošit, ceruzku a gumičku. Najprv, ako čo začneme pracovať, musíme spomenúť, že operácie, ktoré používame pri riešovaní úloh, máme sčitovanie, odčítanie, násobenie a delenie. S pojmom delenie sme sa stretli v druhom ročníku a taktiež sme už riešovali úlohy aj v treťom ročníku a mali sme to, znamená delenie súčtu a rozdielu jednociferným číslom. Zopakujeme si delenie dvojciferného čísla jednociferným číslom. Máme úlohu 36 delené 3. Musíme si zopakovať, že pri delení najprv delíme desiatky a potom stovky. Znamená, 3 delené 3 je 1. Urobíme skúšku, opačnú operáciu. 1 krát 3 je 3. Zapíšeme si to pod desiatky, odčítame a dostaneme, že je to 0. Nasledovné číslo, ktoré delíme, sa nachádza na mieste jednočiek a je to číslo 6. Zapíšeme ho, vydelíme, 6 delené 3 sa rovná 2 a znovu urobíme skúšku násobením. 2 krát 3 je 6, zapíšeme a odčítame. 6 menej 6 sa rovná 0. Znamená, 36 delené 3 je 12. Aby sme si boli istí, že sme správne riešili úlohu, urobíme skúšku, takže vynásobíme podiel s deliteľom. Znamená, 3 krát 2 je 6 a 3 krát 1 je 3. Aby sme mohli ďalej pokračovať, presa si zopakujeme, čo máme pri delení. Znamená, číslo 36 je číslo, ktoré delíme a ono má svoje meno, volá sa delenec. Číslo, ktorým delíme 36, číslo 3, sa volá deliteľ a výsledok, ktorý sme dostali, číslo 12, sa volá podiel. Znamená, pri delení máme delenca, deliteľa a podiel. Ideme teraz riešiť jednu úlohu. Najprv úlohu ja vám prečítam. Vy si zapíšete len výraz do zošita. Za tri knihy Janko zaplatil 369 dinárov. Koľko stojí každá kniha, ak vieme, že všetky tri stoja rovnako? Ešte raz si úlohu prečítame. Znamená, za tri knihy Janko zaplatil 369 dinárov. Koľko stojí každá kniha, ak vieme, že všetky tri stoja rovnako? Úlohu si nepripisujete, zapíšete si len výraz. Chvíľočku počkáme, aby ste si to urobili. Dobre, mám nádej, že ste to už zapísali. Znamená, zapíšeme 369 delené 3. Ja som už spomenula, že sme my už robili delenie súčtu a rozdielu jednociferným číslom. Znamená, ako sa to dá urobiť? Skúste sa urobiť vy sami. Nechávam trošku času. Nech to urobíme. No, nech vidíme, ako by to vyzeralo. Pri delení súčtu delíme na ten spôsob, že delenca rozdelíme na súčet stoviek, desiatok a jednotiek. Znamená, 369 delené 3 sa rovná otvorená zátvorka 300 plus 60 plus 9, zatvorená zátvorka delené 3 sa rovná. Teraz každé číslo podelíme s číslom 3, znamená s deliteľom. A dostali sme, zapísali sme to 300 delené 3 plus 60 delené 3 plus 9 delené 3. Keď to vypočítame,
dostaneme, že 300 delenetrom sa rovná 100, 60 delenetrom je 20 a 9 delenetrom je 3. Nakoniec sčítame, znamená stovky, k stovkám pričítame desiatky a jednotky a dostaneme výsledok 123. Znamená, je toto prvý spôsob delenia, pri ktorom znamená, pri ktorom sme 369 rozdelili na súčet stoviek, desiatok a jednotiek. Znamená, delenca sme zapísali v tom tvare. Máme aj druhý spôsob delenia a je to písomné delenie. Pokúsime sa túto úlohu urobiť teraz spoločne, ale znovu nech si zopakujeme, že pri delení vždy začíname od stovky, potom desiatku a nakoniec delíme jednotky. V tomto prípade máme trojciferné číslo, čo znamená, že tu máme stovky, desiatky a jednotky. Ako to urobíme? Najprv, znamená, ak delíme stovky, na mieste stoviek sa nachádza číslo 3. 3 delené trom je 1. Vynásobíme, znamená, urobíme skúšku, opačnú operáciu. Opačná operácia delenia je násobenie. A máme 1 krát 3 je 3. Zapíšeme to, odčítame, znamená 3 minus 3 je 0. Ďalej delíme desiatky a na mieste desiatok sa nachádza číslo 6. Zapíšeme to číslo 6 a delíme. 6 delené 3 sa rovná 2. 2 krát 3, znamená znovu urobíme opačnú operáciu, urobíme skúšku násobením a máme, že 2 krát 3 je 6. Znovu to odčítame. 6 minus 6 sa rovná 0. Nasledovné číslo, ktoré delíme, sa nachádza na mieste jednotiek a je to číslo 9. Zapíšeme ho a delíme, vydelíme. 9 delené 3 sa rovná 3. A znovu urobíme skúšku násobením. 3 krát 3 sa rovná 9. Zapíšeme. Odčítame a máme 9 minus 9 sa rovná 0. Znamená, 369 delené 3 sa rovná 123. Ešte raz nech si zopakujeme. Najprv sme delili stovky, desiatky a nakoniec jednotky. Aby sme si boli istí, že sme dostali správny výsledok, znovu urobíme skúšku a vynásobíme podiel s deliteľom. Znamená, dostaneme 123 krát 3 sa rovná, vynásobíme. 3 krát 3 je 9, 3 krát 2 je 6 a 3 krát 1 je 3. Zapíšeme si toto. No, môžeme pokračovať ďalej. Znamená, toto je druhý spôsob pri písomnom delení, ktorý je možno jednoduchší ako ten prvý, kde sme mali delenie súčtu jednociferným číslom. Touto cestou sme dostali odpoveď na danú otázku v úlohy, že kniha stojí 123 dinárov. Čo si máme zapamätať? Pri delení trojciferných čísel si máme zapamätať, že znamená, máme vedieť, že najprv delíme stovky, desiatky a nakoniec jednotky. Teraz sa pokúsime riešiť samostatne jednu úlohu. Nevidíme, ako sa nám to bude robiť. Úlohu prečítam a vy si zapíšete výraz a vypočítate. Delenec je číslo 707 a deliteľ je číslo 7.
Vypočítaj podiel. Znamená, ešte raz vám prečítam úlohu. Delenec je číslo 707 a deliteľ je číslo 7. Vypočítaj podiel. Zapíš výraz a pokús sa riešiť. No, mám nádej, že ste zapísali výraz a že ste ho aj vypočítali a máme. Znamená znovu, delíme najprv stovky, 7 delené 7 sa rovná 1. Urobíme opačnú operáciu, urobíme skúšku násobením, 1 krát 7 je 7, zapíšeme pod stovky, odčítame, 7 minus 7 sa rovná 0. Nasledovné číslo sa nachádza na miesto desiatok, zapíšeme ho, je to 0 a delíme. 0 delené 7 je 0, znamená 0 nemôžeme, 0 keď delíme, to je vždy 0. 0 krát, znovu robíme opačnú operáciu a máme 0 krát 7 sa rovná 0, odčítame a máme výsledok 0 minus 0, že je 0. Aj posledné číslo, ktoré sa nachádza na mieste jednoček, je číslo 7. Zapíšeme ho, vydelíme číslo 7. 7 delené 7 sa rovná 1. Znovu urobíme skúšku násobením. 1 krát 7 sa rovná 7. Odčítame to. 7 minus 7 je 0. Znamená 707 delené 7 je 101. Znamená 707 je delenec, 7 deliteľ a výsledok je podiel. Urobíme skúšku, zapíšeme 101 krát 7, znamená vynásobíme podiel, vynásobíme s deliteľom a vynásobíme to. Znamená pri násobení najprv násobíme jednotky, desiatky a stovky, znamená opačnou cestou. 7 krát 1 je 7, 7 krát 0 je 0, aj 7 krát 1 je 7. Znamená, že sme dobre riešili úlohu. Zapíšeme si to, porovnáme, opravíme chyby, ak sme urobili a môžeme pokračovať ďalej. Máme nasledovnú úlohu. Prečítam vám ju a vy si zapíšete výraz. V továrni za 3 dni vyrobili 672 párov topánok. Koľko párov topánok sa denne vyrábalo, ak vieme, že každý deň vyrobili rovnaký počet topánok? No, ešte raz prečítam úlohu. V továrni za 3 dni vyrobili 672 párov topánok. Koľko párov topánok sa denne vyrábalo, ak vieme, že každý deň vyrobili rovnaký počet topánok? Zapíšeme si výraz a pokúsime sa túto úlohu vypočítať na dva spôsoby. Znamená prvý spôsob, aby to bolo násobenie, delenie súčtu jednociferným číslom. Mám nádej, že ste výraz zapísali, ktorý znie 672 delené 3. Čo tu urobíme? Znamená, delenca rozložíme, zapíšeme v tvare ščítancov tak, aby každý ščítanec bol deliteľný číslom 3. Znamená, ešte raz, 672 zapíšeme tvary ščítancov tak, aby každé číslo bolo deliteľné číslom 3. A máme to takto. 672 delené 3 sa rovná, otvorená zátvorka, 600
plus 60 plus 12, zatvorená zátvorka, delené trom, sa rovná. Teraz každého ščítanca v zátvorke vydelíme s číslom 3 a bude to vyzerať takto. 6 delené trom plus 60 delené trom plus 12 delené trom. Vydelíme to a zapíšeme podiely. A sme dostali, že 6 delené trom je 200, 60 delené trom je 20, aj 12 delené trom, že je 4. Ščítame stovkám, pričítame desiatky a jednotky a dostaneme výsledok 224. Znamená, dostali sme výsledok 672 delené trom, že je 224. Teraz sa toto isté pokúsime urobiť na druhý spôsob, znamená, použijeme písomné delenie. Ideme vydeliť 672, vydeliť číslom 3. Znovu si zopakujeme, že pri delení trojciferného čísla najprv delíme stovky, desiatky a nakoniec jednotky. Na mieste stoviek sa nachádza číslo 6. 6 delené trom je 2. 2 krát 3 je 6. Očítame. 6 minus 6 sa rovná 0. Nasledovné číslo, ktoré budeme deliť, sa nachádza na mieste desiatok a je to číslo 7. 7 delené trom bude 2. Dvakrát 3 sa rovná, prečo 2? Lebo číslo 3 sa v sedmičky nachádza dvakrát. 2 krát 3 sa rovná 6, očítame, 7 minus 6 je 1, čo znamená, že nám tu teraz zostala 1 desiatka. K tej desiatke pričítame 2 jednotky a dostaneme číslo 12 a delíme. 12 delené trom je 4. Znovu urobíme skúšku násobením. 4 krát 3 je 12. Očítame a dostaneme výsledok, že 2 minus 2 je 0 a 1 minus 1 je 0. Aby sme si znamená, 672 delené trom je 224, ale aby sme si boli istí, že sme správne vypočítali úlohu, znovu urobíme skúšku násobením a zapíšeme si to takto. Znamená znovu podiel vynásobíme s deliteľom a máme to 224 krát 3 a vynásobíme. Znamená pri násobení násobíme jednotky, desiatky, stovky. 3 krát 4 je 12. Tu píšeme dve jednotky a jednu desiatku si pamätáme. Vynásobíme teraz desiatky. 3 krát 2 je 6 a ten 1 bude 7. A nakoniec násobíme stovky. 3 krát 2 je 6. Aj znovu sme dostali odpoveď na túto úlohu, že v továreň denne vyrobí 224 párov topánok. Teraz sa pokúsime samostatne riešiť niekoľko úloh. Do zošita si zapíšete len výraz a pokúsme sa samostatne riešiť túto úlohu. Vypočítaj podiel čísel 568 a 4 a prever správnosť riešenia. Ešte raz prečítam. Vypočítaj podiel čísel 568 a 4 a prever správnosť riešenia. Zapíš výraz a pokús sa samostatne riešiť úlohu.
Nu, mám nádej, že ste už výraz zapísali. Znamená, bude to 568 delené 4 sa rovná. A máme, znovu teraz si to skontrolujeme spoločne, znamená znovu, najprv delíme stovky, desiatky a jednotky. Na mieste stoviek sa nachádza číslo 5, ktoré sme vydelili 4, a to 4 sa v petky nachádza 1 krát. Vynásobíme, urobíme skúšku, vynásobíme, 1 krát 4 je 4, podpíšeme pod stovky a odčítame. 5 minus 4 sa rovná 1. Nasledovné číslo, ktoré budeme deliť, sa nachádza na miestu desiatok a je to číslo 6, ktoré zapíšeme k stovky a máme tu teraz 16 desiatok. 16 delené 4 sa rovná 4. Znovu robíme opačnú operáciu násobením a budeme mať, že 4 krát 4 sa rovná 16. Odčítame, 16 minus 16 znamená, odčítujeme 6 minus 6 sa rovná 0 a 1 minus 1 sa rovná 0. Čiže musíme zdôrazniť, že dávame pozor, ako podpisujeme čísla. A tak tiež aj pri odčítaní, znamená, odčítujeme najprv jednotky a potom desiatky. Nasledovné číslo, ktoré delíme, sa nachádza na mieste jednotiek. Je to číslo 8, ktoré si zapíšeme a vydelíme číslom 4. 8 delené 4 sa rovná 2. Znovu urobíme skúšku. 2 krát 4 sa rovná 8. Zapíšeme to a odčítame. 8 minus 8 sa rovná 0. Znamená, pri úlohe 568 delené 4 sme dostali výsledok 142. Aby sme boli istí, že sme správne riešili úlohu, musíme urobiť skúšku. Skúšku robíme opačnou operáciou a je to násobenie. Znamená, podiel vynásobíme s deliteľom a dostaneme 142 krát 4, že bude 4 krát 2 je 8, 4 krát 4 je 16, 6 píšeme a jednu stovku pamätáme, 4 krát 1 je 4 a ten 1 je 5. Znamená 142 krát 4 je 568. Čo znamená, že sme dobre riešili úlohu. Teraz sa pokúsime urobiť ešte jednu úlohu samostatne. Znovu si zapíšete len výraz a pokúsime sa samostatne riešiť túto úlohu. Znamená písomne vydeliť. Úloha znie, vypočítaj a prever presnosť podielu. 448 delené 8. Ešte raz prečítame. Vypočítaj a prever presnosť podielu 448 delené 8. Zapíšeme výraz a riešime úlohu samostatne. No, mám nádej, že ste si už výraz zapísali. Výraz bude a aj samé riešenie máme tu hneď, že 448 delené 8 sa rovná 56. Ideme vidieť, ako sme to robili. V tomto príklade 448 delené 8 máme. Prvé číslo, znamená, ktoré budeme deliť, sa nachádza na miesto stoviek. A na tomto mieste sa nachádza číslica 4. Keďže je číslica 4 menšia ako deliteľ, číslo 8, musíme si, znamená, dopísať ešte jednu, pripojiť ešte jednu číslicu a budeme deliť, znamená 44.
Budeme znamená deliť tieto dve čísla 44 delené 8 a dostaneme, že je to 5 krát. Znamená, urobíme znovu opačnú operáciu, vynásobíme 5 krát 8 je 40, zapíšeme to a odčítame. Dostaneme, že 4 minus 0 sa rovná 4 a 4 minus 4 sa rovná 0. Zostalo nám 4. Nasledovné číslo, znamená, ktoré delíme, je číslo, sa nachádza na mieste jednotiek. Zapíšeme ho k desiatkám a tak sme dostali 48. 48 delené 8 je 6. Urobíme skúšku správnosti. Nech vidíme, či sme dobre to urobili. Znamená 6 krát 8 je 48. Zapíšeme to, vypočítame. Odčítame vlastne a máme 8 minus 8 je 0 a 4 minus 4 je 0. Znovu urobíme skúšku, opačnú operáciu, znamená skúšku urobíme násobením a dostaneme, že 56 krát 8 sa rovná 8 krát 6 je 48. 8 píšeme, 4 pamätáme. Ďalej násobíme desiatky a máme 8 krát 5 je 40 a tieto 4 sa rovná 44. Čo znamená, že 56 krát 8 sa rovná 448. Na záver, nech si zopakujeme ešte raz, čo si máme zapamätať, že pri delení trojciferných čísel jednociferným číslom, znamená najprv delíme stovky, desiatky a jednotky. Mám nádej, že ste pochopili postup delenia trojciferného čísla s jednociferným. Ďakujem na pozornosti a počujeme sa.